Matovičová koalícia rieši okrem korony a miliardových reforiem aj hodnotové spory. Po interrupciách je na stole odluka cirkvi od štátu. Získali absolútnu autonómiu. V exkluzívnom prieskume sme sa tentoraz opýtali, aká časť z nás je ochotná prispievať na cirkvi z vlastných peňazí. Oproti sebe sa posadia Monika Beňová zo Smeru a Lucia Ďuriš-Nikolsonová za SAS. Na telo s Michalom Kovačičom. V nedeľu o 13:00 na Markíze.